Ooh, what the fuck, Kyclop? Hello. Nič ti to nespravilo, ale you don't say. Ježišmarja. Jaký agresor. Tebe nič nerobí. Ty si taký veľký, že ma nevieš trafiť. Čo ťa tak rozlobilo, mi povedz? Čo ťa tak nahnevalo? Mohol si sa takto skrútiť? Kokos. Vieš čo, skúsim ťa trošku upratať, lebo je mi ťa až ľúto. Ježiš, tieto vlky zase. Otravné biele vlky. No nič. Čo, vyzeráš schopnejšie? Je hlavu trochu? Tak. Tieto nohy si zrovnaj. Hovorím, zrovnaj si nohy.